Nehaňte ľud môj a nehaňte škvárkára Tomáša Ondruša z Košickej Novej Vsi, ktorý zozbieral 196 pôvodných ženských sukní. Zakúkala kukovička sedla na jarlovec, jedno žena mu zamije, jaká to čudná vec. Pod posteľ ho nahnala, tri dní mu jesť nedala. Ej, kuku môj, kuku, zatracený kluku. Celá naša skupina vznikla tak, že som pripravoval rečnícky prejav na maturitu, keď som sa pripravoval. No a tak som nejak, neviem, hovorím, tak urobím niečo z tradičnej ľudovej kultúry z našej obce. Tak som navštívil tu nejakých ľudí starších, naozaj som pozhaňal fakt staré storočné kroje, šatky, blúzky, spodničky, čižmy a potom som toho mal plnú skriňu. No a hovorím, čo s tým teraz budem robiť, tak moja prvá taká myšlienka bola, že obliec nejaké dievčatá do kostola na Vianoce. Ja odtedy sa to stalo takou tradíciou. Tak folklórna skupina Škvarkare pôsobí od roku 2008. To sme si nechali iba autentické pomenovanie, alebo teda prezývku našich predkov. Práve preto, že sa venovali spracovaniu mesa, mesovýrobkov, teda chovov šípaných. Vy ste špecificky aj v tom, že vy vlastne vystupujete v tých starých pôvodných krojoch? Iba v tých starých pôvodných krojoch. Tak v podstate sú tie kroje úplne krásne a nemá zmysel si dávať niečo také, aha, robiť. Nebojíš sa, že sa zničia? Dávame na nich pozor. Aha. A teda snažíme sa. Nejak už ich extra nechcem požičiavať, čo sa týka aj svade, plesov, pretože som sa tiež trošku popálil tým, že nie každý na to tak dáva pozor ako my. Neviem si predstaviť ja, že by sme naozaj mali ísť vystupovať v niečom inom, alebo teda respektíve používať nejaké iné kroje. Nejakých replikách, hej? Áno, áno, ja nie som veľmi s tým stotožnený. Ej, či ja to dzevočka, nieko se nedremala, ej, moja frajeročka, ože nevyspala. Kde sa teraz nachádzame? Kde to teraz sa nachádzame v krojarni folklórnej skupiny Škvarkare. No a rád by som ukázal zbierku našich krojov, ktorú v podstate aj v súčasnosti používame k vystúpeniam. A gro tej zbierky je to, čo si ty sám bol po dedinách a pýtal si za starších ľudí. Áno, áno, áno. Tak 90% krojárne som to uviezol ja. Mm-hmm. Takto. Máme tu v podstate pokladané sukne, ktoré sú zoradené podľa farby, lebo naši dievčatá to majú takú pasiu a sa tam tak veľmi vytešujú. Keď sa môžu tak... Chlapci sme tak trošku utlačaní, ako vždy, kde je voľné miesto, trošku tak chlapčenské veci sa trošku hodia, že aby sa nepovedalo. Tu voláme biela skriňa. Tu máme pokladané, aby som aj ukázal, toto sú originál svadobné kroje, svadobná sukňa, svadobná blúzka. Takto, bola z bieleho brokátu. Blúzky boli tiež pekne poozdobované, buď do ružová, alebo do svetlomodrá. To boli dve najčastejšie farby. Zelená skriňa, zelená. Modrá skriňa. Všade sú spodničky, aby to bolo vystúpenia použiť. Tuto voláme, že farebná. Lebo tak tu sú všetky možno také farby od svetlej cez červenú, ružovú. Taká mix. Tu je bordová skriňa. Alebo u nás mali také význam farby, mali sme svoje pomené, že pečenková. Podľa vnútornosti zo šipaných. Taká zaujímavosť. No a toto je svetlá skriňa. Svetlá skriňa? Svetlá skriňa, áno. To sú také svetlejšie farby. Koľko je to tých sukní? No keď sme ich presne rátali, tak by malo byť 196. Špeciálne tieto blúzky, to boli úplne že najstaršie, ktoré sme zachovali, to boli s tými vysunutými rukávami. Tak to pekne stojí, keď sa dievča oblečie. Sa volajú pufy, tie rukávy. A možno taká najväčšia zaujímavosť je, že neboli šité spredu, ale šili sa takto, že sa zapínalo dole popod pazuchu a tu to tak. Lajbliky boli vždy viac zdobené v zadnej strane, v chrbte ako vpredu. Vpredu sú také trošku jednoduchšie, v podstate skoro vôbec, ale vzadu chrbát je vždy tak. Najstaršia sukňa, ktorú máme, je úplne opravená, ale pôvodná, má cez 100 rokov táto.
to bola originál, tak sú len tie vyšivky, ktoré boli. Toto je pôvodné. Toto bolo čo najmožnejšie podobné tomu prispôsobené a prišité na tú sukňu. Samozrejme bola na novo nažehlená. V ďalšej skrini ešte? V ďalšej skrini máme zastery, kde sú rozdelené podľa farby, aj podľa obdobia, v ktorom sa nosili. Najstarších, ktoré máme, bola takto menej zdobená ešte pred vojnou. Neboli nejaké extra bohaté vyšivky. Po druhej svetovej vojne sa zase nosil úplne iný typ zastery, aj tá vyšivka bola úplne iná. Zase táto zastera bola len dopredu. A túto zastieru tiež voláme fartuch. Každá jedna dievča má už pripravené na vystúpenia spodničky, tak aby mohla používať už aj zo zastierov, aby sa im nepokrčili. Mm-hmm. Čiže taký balíček už majú prichystaný, hej? Áno, oni si to už takto stále nachystajú, takže môžem potvrdiť, že nosia 1, 2, 3, 4, 5. 5 sukní. 6 je vrchná. A 6 je tá vrchná. Áno. Ja som išiel tu k jednej babke, kde som vedel, že má dve sukne, ktoré v podstate my do súboru potrebujeme. No a prišiel som o 4 hodiny s zapísaným papierom, s pesničkami, v diktafóne som mal nahraté veci. Čiže tak som začal v podstate robiť terénny výskum, keď to tak môžem nazvať. Buď samostatne, alebo potom som si zviezol niekoľko detkov a babiek do našej krojárne a tam sme v podstate už skúmali aj pesničky, lebo keď ich bolo viac, tak potom si lepšie tak pospomínali a vedeli sa navzájom tak doplňať. Chcel by som ukázať šatky, ktoré sa nosili v zime, na hlavu v zimnom období, na veľké sviatky ako Vianoce, Nový rok, na Troch kráľov a ešte ak bola zima, tak aj na fašiangy. Sú to šatky zo zamatu, ktoré boli po obvode sú hlačkované so strapcami. Konkrétne táto je pre mňa dosť vzácna, lebo mám po mojej babke, ktorá bola rovná rodina 1930 a tuto nosila ešte jej mama. A jej mama bola narodená v roku 1896. Tieto šatky voláme štofky, teda tak sa volajú štofky. Toto je zase tiež nemecká fabriková výroba, ale toto sú určite viac ako storočné tieto šatky. To sa nosili tiež na veľké slavnosti, ale v lete hlavne. Ale boli veľmi drahé. No a 500 korún stala taká šatka. Čiže to boli naozaj na tú dobu, to boli fakt veľké peniaze. V tejto miestnosti je sústredené neuveriteľné bohatstvo. Ja, prečo to celé robíš? Čo je ten hlavný motor? Čo ťa tak poháňa v tom? Tak ako som hovoril, mňa to od malička vždy bavilo. A už keď niečo začneš robiť, tak už je potom trošku také hlúpe, aj by ťa to mrzelo, že niečo začneš, a ja som taký človek, niečo začne, tak chcem to do konca dotiahnuť. Teda neviem, dokedy budem tu vedúci v tejto skupine. Do konca. Dokedy budem do konca. Do 80 rokov, tak nie je úplne. Ale nie, strašne ma to baví, mám v tom naozaj takú pasiu. Ja naozaj tie kroje sú súčasť môjho života, neviem si predstaviť život bez toho, že by som to zrazu nechal.